Ahojte, opäť vás zdraví pri videu Jakub a Vicky, ahojte. Po celom týždni sa opäť vidíme a chceli by som vám tentokrát ukázať, že čo sme všetko stihli, čo sme nestihli a na aké diely ešte čakáme a v podstate čo nás nemilo prekvapilo. Takže poďme na to. Tak, a či sa vôbec dočkáme? Tak ako ste si už mohli všimnúť, tak už máme namontované aj skrinky. Každopádne vyzerá to super. Čo sa týka farby, ako ste videli v predchádzajúcich videách, vybrali sme si bielu kriedovú farbu. No, či to bol dobrý nápad, tak uvidíme po čase, no zatiaľ sa nám to začína trošku nepáčiť, nakoľko stačí veľmi malé buchnutie a hneď sa vám to takto odrie, môžeš to ukázať na video. Hej, čiže nakoľko sme tu dávali dokonca aj dve-tri vrstvy laku, stále je to dosť nachylné na oškretie, takže veľmi opatrne s tou farbou. Myslím si, že sme neurobili veľmi dobre, ale uvidíme po čase. Pravdepodobne na to ešte niečo budeme musieť dať, ešte nejakú ďalšiu vrstvu nejakého asi vosku. Dobre, ďalej, strop. Strop už je tiež biely. Možno ho prejdeme ešte raz polárkou, konkrétne touto farbou. Túto farbu kupujeme vždy, ak chceme niečo natierať bielo. Môžeš ukázať. Je super, je naozaj krásna biela. Vidíte aj oproti tým skrinkám, tak je naozaj bielšia. No a čo nám ešte nedošlo? Minulý týždeň vo štvrtok sme objednávali tú zástenu, ako sme spomínali, no a doteraz ju nemáme u nás, nakoľko to bola objednávka z Čiech a jednoducho nedorazila. Takže budeme to musieť pravdepodobne nejako vyriešiť cez týždeň, ale už sme to tu chceli mať namontované, no bohužiaľ to tu ešte nie je, zadržali to SPS konkrétne, pretože je to nadrozmerný tovar, takže budeme to musieť vyriešiť s tou firmou, ktorá nám to mala dodať. Čo nám ešte je potrebné spraviť, tak to je konkrétne domontovať tu na túto kuchynskú linku. Vybrali sme si takúto krásnu zelenú farbu. Veríme, že bude dlho takto pekná, že sa to veľmi neošpiní. Snažili sme sa vyčistiť aj tieto mosadzné úchyty, ale v octe a soli, ale ako vidíte, tak nie je to až takéto čisté. Toto taktiež budeme ešte tiež čistiť, je to od farby, ale to môžeme aj neskôr. No a to je všetko. V oblasti dverí som sa pohral s poslednou vrstvou tmelu. Ten už chceme len zbrúsiť a dať na to vrchnú farbu. Tu asi zvolíme tú Primalex polárku, pretože tie kriedové farby už vlastne nemáme skoro nič, takže toto už sa natiahne a už konečne budeme mať hotové aj dvere. Zároveň tu dáme asi dočasne to staré tesnenie, ktoré ako tak tesní, ale určite ho chcem vymeniť, ale chceme dať karavan už do takého stavu, aby sme mohli niečo zažiť a niekde chodiť, pretože toho prerábania máme akorát tak plné zuby. Keďže sme v tejto časti, môžem vám zároveň ukázať ešte jednu vec, ktorú som si všimol, môžeš sa pozrieť, Vicky. Toto je vlastne hlavný spínač svetla a keď sa pozrieme na tie konektory, tak majú už niečo za sebou. Ja som si všimol, že nám trošku to svetlo sem tam preblikne a je to vďaka tomu, že tie styčné plochy sú také skorodované a budem ich musieť vybrusiť a zároveň ich nastriekam nejakým sprejom na kontakty. Takže ak máte problém v elektrike, čo sa týka svetla, určite odporúčam pozrieť sa hneď na prvú vec, na ktorú sa pozrieť, je tento spínač. V tejto časti, ako môžete vidieť, je už namontovaná stropnica. Ja som sa pohral hlavne s vytlmením strechy. Pôvodné tlmenie už bolo podľa mňa, ako to povedať, bolo už nefunkčné, no bolo zosnuté, nefunkčné a bál som sa, že opadne, takže nechcel som na neho dávať ďalšiu vrstvu termoizolácie. Ako termoizoláciu som objednal Kaflex, to určite všetci poznáte, kavranisti, a pod ňu som dal Dynamat antivibračný tlmiaci plát, takže momentálne to je zatlmené. A keďže sme to mali aj vonku, tak ja som sa aj pohral s vyčistením týchto clonitiek. Podľa mňa ich v živote nikto nečistil, pretože išla z toho veľmi čokoládová voda. Takže som rád, že toto máme čisté, voňavé a zároveň vytlmené. Takže ja si myslím, že už sme pripravení na jazdu. Jediné, čo ma trápi, sú tie dvere, tí fiaťáci a všeobecne akože tie talianské autá v staršej dobe mali veľmi slabé tlmenie, takže aj tie dvere sú veľmi také plechové. Ja si myslím, že bolo by dobre ich odlučniť, hlavne čo sa týka akustiky počas jazdy na diaľnici. Teraz to robiť určite nebudeme, pretože na to nemáme kapacity, nestíhame to a nie je na to nálada. A ja si myslím, že na každú prácu je potrebná najprv náladu a potom ide od ruky. Tak najskôr chceme už niekde vyraziť a
a potom si to asi časom dotuníme. Budeme si to určite časom tuniť a určite vám dáme vedieť, aký máme pocit aj z toho, čo sme si robili tu, pretože človek nemôže prísť na niektoré vychytávky, keď auto stojí, ale musí byť v prevádzke a tešíme sa určite na všetky poznatky, ktoré vám odovzdáme pomocou týchto videí. Keď sa pamätáte, v tejto časti bola taká topolová preglejka, ktorá bola odčalnená. My sa posnažíme tam dať nové čalnenie a zároveň by sme chceli pod to dané čalnenie dať rúno, ktoré sme teraz objednali spolu s materiálmi pre čalnenie. Jedná sa o Molitan 4055 alebo 4050 označenie. Ten by sme chceli dať na sedák, operadlo a zároveň aj opierky. Ešte tie opierky hlavové ešte nemáme rozobraté, takže nevieme, a v akom stave budú tie Molitany. Ale ja predpokladám, že tá 4050 bude fajn, čo sa týka tej sedacej časti, a zároveň na tú sedačnú časť, na ten Molitan by sme chceli ho obaliť rúnom. To rúno je, tuším, že 200 gramové, takže ešte ten centimetr až 2 cm bude tá plocha toho rúna, a vlastne to rúno pôjde aj na všetky tie dosky v tejto časti a zároveň aj v časti, kde sa spí. V tejto časti dokola, keď môžete vidieť, tak takisto budú odčalnené novou látkou a pod tou látkou bude to rúno, takže aj tuto, áno, presne. Aby sme sa tu neudreli, lebo Jakub sa tu už samozrejme udrel. Tak. Takže toto určite musí byť tiež očalunené a hlavne tu musí byť niečo mäkké. Tak, môžem nám ešte povedať, Viki, o tejto časti, kde si to ty maľovala? No, alebo ten plast. Tak, ako ste mohli vidieť v záberoch, tak ten plast, ktorý tam bol, taký odkladací priestor, tak sme ho úplne vybrali, aby sme aj poza neho mohli vymaľovať teda ten strop, ale ako vidíte, tak ešte raz to budeme musieť vymaľovať, pretože je to také žltkasto biele, takže ozaj tá polárka je super farba, ale musíte dať ešte jednu vrstvu, aby to bolo fakt krásne snehobiele. No a vyčistili sme to, momentálne máme to rozobraté a ja by som to ešte možno natrela niečím, ten plast, aby to bolo také krajšie, ale neviem, či na to bude niečo chytať. Alebo by sme dali na to ešte ten Kaflex, lebo pokiaľ sa človek toho dotkol, tak bolo to také... No, zo zadnej strany, tak by sme tam dali ešte to tlmenie, pretože keď som stlačila tú stenu, tak to celkom vibrovalo a myslím si, že by to bolo dobre vytlmiť. No, počas jazdy, aby tu bolo ticho a kľud. Tak. Keďže v predchádzajúcom videu ste videli, že nám zatekalo do karavanu z časti, kde máme okno, tak sme si zadoložili takýto tmel. Je to dekalín a je to na báze kaučuku, ktorý nezaschne. Chceli by sme to okno vybrať a pretiesniť ho po celom obvode a zároveň, keď sa dá tá PVC fólia na vnútornú stranu, tak ho samozrejme aj uzavrieť tým interiérovým rámom. Takže toto bude ďalšia časť, ktorú chceme dať dokopy. Mysleli sme, že to stihneme tento týždeň, ale bohužiaľ nebolo tak teplo, až dnes sa nám ukázalo slniečko, ale dnes na to nebudeme mať čas, takže určite na najbližší týždeň alebo dva chceme riešiť toto okno, aby sme si túto kuchynskú časť už konečne mohli poskladať a aby to bolo v kope uzavreté. Aby sme si tu mohli variť kávu, ktorú máme obidva veľmi radi. Presne tak. Konkrétne máme tu momentálne, ako môžete vidieť, dnes je v karavane 29 stupňov, takže sme veľmi radi, že máme namontovanú aj klímu, ktorú určite v lete naozaj využijeme. No napriek tomu, že vlastne včera bolo v karavane 10, teraz tu je 30, takže takéto teplotné rozdiely sú... V Bratislave. Áno. Takže konečne nám došli ešpezetky, ktoré som chcel naložiť včera, ale avšak tento držiak je nemeckého pôvodu. Je to, predpokladám, ešte z čias, kedy to bolo prihlásené na nemeckých číslach, tak mám pocit, že tento držiak je menší ako je slovenská ešpezetka, ako je norma, takže budem musieť tie držiaky všetky vymeniť, aby sa tá ešpezetka nedeformovala, aby to držalo tak, ako to má držať. Tak a spoznáte nás pri takejto ešpezetke na konci FC. Pravdepodobne, nie že pravdepodobne, ale plánovali sme aj nejaké nálepky na zadnú časť karavanu, takže určite nejaký dizajn navrhneme a určite to nalepíme. Áno, presne tak. Dáme si tam aj nejaký hashtag. Hashtag momentálne, že hashtag my necestujeme, hej. Momentálne áno. Hej. Toto nás úplne že vystihuje. Môžeme si ešte... My pracujeme. Áno, my pracujeme, alebo my prerábame, alebo my rekonštruujeme. To by bol správny názov na kanál. Keďže bolo dnes už dosť teplo, tak sme sa rozhodli, že si otvoríme okno a že si ho záretujeme. A
ale si ho nezaretujeme, pretože sú nefunkčné tieto piesty alebo aretácie, takže ďalšia vec, ktorú budem musieť nakúpiť, je aretácia okien aj jedného aj druhého, pretože sú nefunkčné, takže predpokladám, že budeme to musieť pokladať nejakými vareškami, alebo ak niekto nám viete poradiť, to máte takýto karavan, či sa to dá aj nejako ináč opraviť. Ukáž na to na video, približím trošičku. Proste to nedrží to v žiadnej polohe. Lieta, no. Neviem. Nedrží to v žiadnej polohe, ani druhá strana. Ukáž. Takže najprv sa potrebujeme s tým hrať asi 15 minút a potom môžeš vypiť kávu, keď to máš zaaretované. Takže asi to budeme robiť teraz takto. Tak, alebo prinesiem varešky. Alebo varešky prinesieme. Tuto je menič napätia, ktorý bol nainštalovaný na tejto doske, na tejto stene, ale ja si myslím, že vzhľadom na priechodnosť tohto priestoru, že sa bude stále chodiť hore dole, tak nie je to vhodné riešenie. Ja som si ten kábel trošku, ináč bolo to nainštalované predchádzajúcim majiteľom, ja som si ten kábel trošku povysunul a dáme ho na túto dosku, ale z druhej strany, takže buď tuto, alebo ešte viem o tom, že by mal vojsť pod toto sedadlo spolujazdcové vedľa tej druhej batérie, takže toto ešte budem inštalovať, ale ešte neviem kde, takže a myslím si, že určite bude hodnejšie riešenie ako tuto, pretože menič napätia, aj pokiaľ by sme chceli ho používať na nejaké spotrebiče, tak ja si myslím, že bude asi jedno, že či si ten kábel zapojím v tejto časti alebo v tejto časti, takže za mňa túto chceme mať skôr také, že čistejšie. Mali sme viacero dotazov, respektíve aj komentárov, koľko nás takýto karavan stál. Takže keďže sme ho kupovali v Čechách, tak bolo to zhruba nejakých 350 000 korún českých, takže my sme platili v eurách a konkrétne to bolo 14 300 eur. Či je to veľa? Áno je, za takýto starší karavan. Ale bohužiaľ tie ceny sú samozrejme ešte vyššie. Pozerali sme niečo aj na Slovensku, pozerali sme ceny aj v Rakúsku, pozerali sme aj v Nemecku a jednoducho tie ceny sú fakt s minimálnym rozdielom. Takže 14 300 vychádzal konkrétne tento karavan. Plus samozrejme tam bolo ešte niečo za to prihlásenie, poistka a samotná prerábka. Uvidíme, koľko nás to vyjde celkovo. Samozrejme vám chceme dať aj presné informácie, čo nás všetko stálo, koľko nás všetko stálo a spíšeme to do nejakej tabuľky, aby ste mali aj vy prehľad. Ak si kúpite takýto starší karavan a chcete si ho prerobiť, či sa vám to oplatí alebo nie, my uvidíme teda, či sa nám to oplatí. Ja by som ešte chcel niečo povedať takisto. Dám si okuliare, pretože nám tu pekne svieti slnko, keďže všetko máme už v bielej farbe. Že je veľmi ťažké kúpiť autokaravan, alebo obytné auto, alebo len karavan ako prívez od nejakého človeka, ktorý s tým neobchoduje, ale ktorý ako prvý, druhý, tretí majiteľ. Takže my sme mali veľký problém s tým, že všetky tie karavany, obytné autá, my to voláme karavan, viem, že v Česku to voláte obytné vozidlo. Máme s tým problém, že všetko, čo sme spozerali, tak bolo
relatívne od nejakého predajcu alebo niekto, kto to kúpil na nejaký biznis, takže my sme hľadali vozidlo prevažne, ktoré by bolo z nejakého osobného vlastníctva, ktoré akože niekto mal dlhšiu dobu. Či je to dobrý nápad, neviem, pretože každé to vozidlo už, keď sú to 90. roky, tak je to určite nejakým spôsobom potunené. Sú tam veci, ktoré nájdete počas prevádzky toho vozidla, ako nejaké káble, a takisto aj ja som tu našiel nejaké káble, ktoré som si musel premeriavať, že či je tam 12 V, kde to ide, odkiaľ to je, takže sú tu také nástrahy, hlavne pre tých ľudí, ktorí tomu nerozumejú. Môže to byť podľa mňa veľmi veľký problém. Ale keďže my sme s tým počítali, tak ja si myslím, že to všetko zvládneme a že bola to celkom možno, že fakt, že dobrá voľba. Hodnotíme to v podstate na dobrú voľbu, takže myslím si, že nebudeme sklamaní, ale uvidíme časom, čo sa tu ešte všetko vyskytne, pretože ako vidíte aj s tými oknami stále na niečo prichádzame a stále nájdeme nejaké chyby, ktoré potrebujeme opraviť. Nie sú to všetko závažné chyby, ale tak ja a Vicky sme takí ľudia, ktorí chcú mať všetko v poriadku, takže budeme sa určite s vami o to deliť. Presne tak, a euro k euru, už máte vyššiu sumu samozrejme, takže tiež nás to mrzí, ak niečo zistíme, že tu treba niečo opraviť, nielen skrášliť, takže uvidíme, čo nás to ešte bude stať, ale tešíme sa, kedy už naozaj niekde vypadneme na nejaký výlet a dúfam, že čoskoro. Tak vítajte u nás doma, tak ako sme spomínali, tak ako vidíte, tu je tá pena, ktorú sme objednávali, nie je to pena, je to Molitan. Takže je dosť tvrdý, ako vidíte, myslím si, že sa tak skoro nevyleží. Tu je rúno, rúna sme objednali viac, je to asi tejto, no tu vidíte konkrétne. 300 gramovka to bude, no jasné. Teda, hej, je to celkom hrubé. Ako sme spomínali, na všetky tieto dosky. Pôvodná doska, no. To chceme očalúniť, čiže toto pôjde preč a vlastne na to pôjde rúno a látka. Látku sme objednali konkrétne túto, máme tu aj činky, takže látku sme objednávali takúto, je to taká tmavšia béžová, taký hladkejší materiál, skôr ako nejaký zamat, by som povedala. Taký plíš, alebo niečo také, no. Neviem, myslím si, že je to zamat. No, to je jedno. Ja si myslím, že to je plíš. Keďže Jakub si trúfa, uvidíme, ako toto nakoniec bude robiť. Chceme spraviť to sedenie ako aj vyberateľné, alebo respektíve chceme ho aj vedieť prať. Objednali sme k tomu aj zips v rovnakej farbe. Uvidíme, či sa nám to podarí spraviť také ako z obchodu. No a stroj... Lepšie. No. Stroj, ktorý nám poslúži, tak poďte sa pozrieť. Ďakujeme za sledovanie videa, za všetkých subscriberov. Samozrejme, ak sa vám video páči, tak budeme radi za každý like, za každý komentár a za ďalšie nové sledovanie. Jednoducho, tento obsah nás baví a budeme ho robiť aj naďalej. Neviem, čo by sme ešte také povedali. No nie, že už čakáme tú striebornú platňu od YouTube, ale že nám treba ešte nejakých 998 000 sledovateľov, takže by ste si mali pohnúť. To už nie je veľa. To už nie je veľa. Dávam tomu maximálne tak 2 roky. Tak, do konca februára. Určite. Dobre, tak sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute. Ahojte.